Jeseň v meste priniesla melanchóliu a ticho. Ulice boli pokryté spadnutým lístím. Vzduch voňal hmlou a studeným vetrom. Michal sa nedávno presťahoval do malého domu na okraji mesta, túžiac po začiatku nového života. V meste nikoho nepoznal. Nikomu svoju novú adresu neposkytol. To, čo sa začalo ako pokojný útek z preplnenej metropoly, sa však rýchlo zmenilo na nočnú moru. Každé ráno, keď Michal otvoril vchodové dvere, našiel pred nimi balík, nepodpísaný, bez odosielateľa, bez akéhokoľvek označenia. Keď otvoril prvý balík, našiel v ňom iba obálku. V obálke bol papier so správou: Aj dnes ťa vidím. Spočiatku tomu neprikladal veľký význam. Myslel si, že ide o nejaký hlúpy žart, možno sa niekto snažil o vtipné privítanie v novom susedstve. Ale keď balíky začali prichádzať každý deň, vždy s rovnakou správou, Michal sa začal báť. Polícia jeho nahlásenie odmietla s tým, že bez konkrétneho dôkazu nie je čo vyšetrovať. Zúfali, obrátil sa na súkromného detektíva, aby zistil, kto za tým stojí. Čím viac sa však detektív ponáral do prípadu, tým desivejšie stopy odhaľoval. Niečo bolo zlé, veľmi zlé. Detektív Peter Zima nebol obyčajný súkromný vyšetrovateľ. Jeho povesť ho predchádzala, pretože sa špecializoval na prípady, ktoré polícia odignorovala alebo považovala za príliš zvláštne na riešenie. Keď Michal vkročil do jeho kancelárie, sotva pozdravil. Hmla sa vonku zahusťovala a keď Michal predložil detaily svojho prípadu, Peter vedel, že tento prípad bude iný. Takže hovoríte, že tie balíky prichádzajú každý deň? Peter zdvihol obočie, pričom jeho šedivé oči pozorne skúmali Michala. Áno, odpovedal Michal, nervózne si pretierajúc ruky. Nikto nevie, kde bývam. Novú adresu som nedal ani najbližšej rodine. Peter na okamih zmlkol a vytiahol zo zásuvky svojho stola fajku. Netrvalo dlho a miestnosť sa naplnila dymom s vôňou dreva a tabaku. Zaujímavé. Dovolíte mi vidieť ten posledný balík? Michal mu podal balík, ktorý si so sebou priniesol. Peter ho pomaly rozbalil. Tak ako Michal opísal, vnútri bola iba obálka. Opatrne ju otvoril a vybral lístok s rovnakým nápisom. Aj dnes ťa vidím. Tento raz však Peter nevyzeral prekvapene. Prešiel rukou po papieri a starostlivo ho skúmal. Ten atrament? Niečo mi tu nesedí, povedal zamyslene a zdvihol hlavu. Zdá sa, že niekto sa s vami hrá, ale toto nie je len obyčajný vtip. Mám pocit, že vás sledujú. Michal mal nepríjemný pocit, ako keby ho niekto práve teraz pozoroval spoza okna. Ale kto? Ako to môžu vedieť? A prečo to robia? Peter sa zhlboka nadýchol. To ešte nevieme, ale musíme postupovať opatrne. Nechajte na mne, aby som sa pozrel na okolie vášho domu. Možno sú tam nejaké stopy, ktoré ste si nevšimli. Na druhý deň sa Peter vydal preskúmať okolie Michalovho domu. Jeseň už dosiahla svoj vrchol. Stromy boli takmer úplne holé, pričom suché lístie sa vírilo vo vetre. Peter kráčal okolo záhrady, obzeral si každý roh. Za domom našiel niečo zvláštne. Stopy v blate. Neboli však čerstvé, ale zdalo sa, že niekto tam chodil pravidelne. Zastavil sa pri jednom z okien a pod jeho parapetom našiel malú čiernu škatulku, takmer neviditeľnú. Vyťahol ju a všimol si, že ide o skrytú kameru. Takže niekto ho sleduje naozaj, zašepkal si pre seba a zložil škatulku do vrecka. Bolo jasné, že Michalov prípad je hlbší, než sa na prvý pohľad zdalo. Ale otázkou zostávalo, prečo? Keď sa vrátil do Michalovho domu, našiel ho sedieť na verande s ďalším balíkom na kolenách. Tentokrát sa jeho ruky triasli viac ako predtým. To je dnešný, povedal a podal ho Petrovi. Detektív ho pomaly rozbalil. Tentoraz nebola v balíku len obálka, na spodku ležal malý kúsok zrkadla, prasknutý uprostred. Peter si ho zvedavo prezrel, ale výraz v jeho tvári bol čoraz vážnejší. Otočil zrkadlo a na jeho zadnej strane bolo napísané: Už ťa nevidím, ale vieš prečo? Peter si zrkadlo pozorne prezrel. Tento nový detail mu začínal dávať viac otázok než odpovedí. Otočil sa k Michalovi, ktorý na ňo hľadel s očakávaním. Niečo mi tu,
Nesedí? Zamrmlal detektív. Tieto správy aj dnes ťa vidím a teraz už ťa nevidím. Ale vieš prečo? Nie sú len obyčajným zastrašovaním. Ten, kto to robí, má k tebe veľmi osobný vzťah. Michal stuhol. Osobný vzťah? Ale ja tu nikoho nepoznám. Ako by to mohol byť niekto, kto ma pozná? Zúfalo si prešiel rukou cez vlasy. A toto nedáva zmysel? Peter sa posadil na verandu vedľa Michala a hlboko sa zamyslel. Zrkadlo je symbolom pozorovania, sebareflexie. Ten, kto ti to posiela, ti chce povedať, že ťa sledoval doteraz, ale teraz niečo zmenil. Otázka je, čo sa zmenilo. Michal sa chvíľu zamýšľal, potom odrazu zašepkal. Minulý týždeň. Zmenil som zámky? Myslel som si, že som niekde stratil kľúče, tak som nechal vymeniť všetky zámky v dome. To bolo asi deň predtým, ako prišli prvé balíky. Peter sa na neho pozorne pozrel. To by mohlo byť ono. Niekto mal kľúče od tvojho domu. Keď si ich vymenil, stratil prístup a začal ťa zastrašovať. Ale prečo? A kto to bol? Detektív vedel, že ďalší krok musí byť ešte hlbší. Potreboval zistiť, či je niekto v Michalovom okolí, kto ho pozoruje, alebo či niečo v jeho minulosti môže odhaliť, kto by mal motiváciu ho sledovať. Na ďalší deň začal Peter sledovať pohyb v susedstve. Od skorého rána stál nedaleko Michalovho domu. Sledoval každého, kto prešiel okolo. Niekoľko hodín sa nedialo nič nezvyčajné, až kým sa neobjavila staršia žena, ktorá bývala o niekoľko domov ďalej. Pomaly sa blížila k Michalovmu domu a obzerala sa, ako by niečo hľadala. Keď sa zastavila pred jeho vchodom, Peter sa rozhodol k nej pristúpiť. Dobré ráno, pozdravil s úsmevom, aby nevyvolal podozrenie. Žena sa trochu zarazila, ale potom sa usmiala. Och, dobré ráno, hľadala som len... No nič dôležité. Ste susedka pana Michala, že? Všimli ste si v poslednej dobe niečo nezvyčajné? Peter ju pozorne sledoval, jej ruky sa jemne triasli, ako sa snažila odpovedať. Nezvyčajné? Zopakovala ticho a rozpačito sa obzrela. Nie, nie, nič také. Peter si všimol, že žena je nervózna a tak jej dal priestor. Ak si na niečo spomeniete, budem rád, keď mi poviete. Dodal a s úsmevom sa rozlúčil. Keď sa vrátil do Michalovho domu, mal pocit, že narazil na niečo dôležité. V noci, keď už Michal spal, Peter nainštaloval kamery okolo domu, aby mali lepší prehľad o tom, kto prichádza a odchádza. Chcel zistiť, či tá staršia žena alebo niekto iný má s tým všetkým niečo spoločné. Na ďalší deň ráno sa objavil ďalší balík. Tento raz bol však iný, oveľa väčší. Keď Michal otvoril dvere a zbadal ho, cítil, že niečo nie je v poriadku. Peter bol pripravený, balík opatrne rozbalil. Vo vnútri bol iba starý, oprašený fotoalbum. Na jeho obale boli vyrité iniciály MZ. Michal okamžite zbledol. To je fotoalbum mojej rodiny. Ale ako sa sem dostal? Peter ho otvoril. Na prvých stránkach boli fotografie Michala ako malého chlapca. Potom prišla strana, ktorá ho šokovala. Na fotografii bol Michal so staršou ženou, presne tou ženou, ktorú Peter stretol predchádzajúceho dňa. Na zadnej strane fotografie bol nápis. Pamätáš si teraz? Michal hľadel na fotografiu v šoku. Spomienky, ktoré sa zdali dávno zabudnuté, sa mu začali vracať. Tá žena, staršia susedka, bola niekto, koho kedysi poznal, no už si nespomínal odkiaľ. Niečo hlboko v jeho mysli blokovalo spomienky na túto časť jeho minulosti. Peter pozorne sledoval Michalovú reakciu. Kto je tá žena, Michal? Pamätáš si ju? Spýtal sa pokojne, hoci jeho otázka bola nabitá zvedavosťou. Michal pomaly prikývol, ale jeho hlas znel vzdialene, ako by hovoril zo sna. Áno, myslím, že je to... Moja teta. Volala sa Zuzana. Bola to veľmi zvláštna žena. Keď som bol dieťa, býval som u nej jedno leto. No na konci toho leta. Michal stichol, ako keby narazil na neviditeľnú bariéru v mysli. Čo sa stalo na konci toho leta? Tlačil Peter jemne, ale neústupne. Michal si vzdychol a chytil si hlavu do dlani. Nepamätám si to presne. Vždy mi rodičia hovorili, že som po tom lete mal nočné mory a preto som k nej už nikdy nešiel. Nespomínal som si na nič konkrétne, len
Tma, studené miestnosti a jej pohľad. Ako by vždy niečo vedela, čo som ja nechápal. Peter si priložil ruku k brade. Takže je to ona, kto ti posiela tieto balíky? Ak je to tvoja teta, prečo by robila niečo také? A prečo teraz? Michal nevedel odpovedať. Jeho myšlienky sa zamotávali do starých spomienok, ktoré nikdy poriadne nespracoval. Peter však vedel, že musí čeliť žene priamo. Na druhý deň sa Peter vydal k domu starej ženy. Dvere boli pootvorené, čo vyvolalo okamžitý pocit nepokoja. Zaklopal, ale nikto sa neozval. Pomaly vstúpil dnu. V dome bolo ticho, len vzdialené šumenie vetra za oknami a škripot starého dreva pod jeho nohami. Prešiel chodbou a vstúpil do obývačky. Na stene viseli staré čierno-biele fotografie rodiny, medzi nimi aj Michal ako malý chlapec. Potom sa ozval jemný šuchot. Peter sa otočil a uvidel starú ženu sedieť v rohu izby. Jej oči hľadeli do prázdna. Vedel som, že prídete, prehovorila tichým, no pevne znejúcim hlasom. Vždy som vedela, že tento deň príde. Peter sa k nej pomaly priblížil. Prečo ste posielali Michalovi tie balíky? Čo sa stalo pred tými rokmi, Zuzana? Žena sa usmiala, no v jej úsmeve bolo niečo temné, ako by si užívala tiché tajomstvo, ktoré držala celé tie roky. Ona to zabudol, ale ja nie. Vedela som, že sa raz vráti a že bude musieť čeliť tomu, čo sa stalo. Čo sa stalo? Zopakoval Peter a pritom sa posadil oproti nej, neustále ju sledujúc. Zuzana si vzdychla. Jej tvár bola teraz zahalená tieňom. To leto, to bolo posledné, kedy sme boli spolu ako rodina, ale Michal sa nikdy nemal vrátiť. Stalo sa niečo hrozné, niečo, čo on nikdy nemal vedieť, ale teraz, keď je späť, musí si na to spomenúť. Peter cítil, že odpoveď je na dosah, ale Zuzana stále hovorila v záhadách. Na čo si má spomenúť? Spýtala sa naliehavo. Zuzana pozrela priamo na ňo, jej oči žiarili zvláštnym leskom. Na to, prečo v ten deň zmizla jeho matka, Peter sa na okamih zarazil. Zmizla? Nikto nikdy nehovoril o zmiznutí. Michalova matka zomrela prirodzenou smrťou, alebo aspoň takto tvrdili. To je to, čo ste si mysleli, zašepkala Zuzana, pričom sa postavila. Ale pravda je iná. A on si musí spomenúť, pretože bez toho nikdy nebude pokoj. Tajomstvo sa ešte viac prehlbuje. Zuzana naznačuje, že Michalova matka zmizla za záhadných okolností a že on sám na to zabudol. Peter cítil, ako napätie v miestnosti hustne. Zuzanine slová prenikli až do jeho najtemnejších obáv. Niečo tragické sa stalo, o čom Michal ani netušil. A teraz sa to všetko začínalo odkrývať. Čo presne sa stalo s jeho matkou? Opýtal sa Peter, teraz už naliehavo. Zuzana sa pomaly otočila k oknu. Jej ruky si pritiahli starý pletený šál, ktorý mala prehodený cez plecia. To leto bolo temné. Michalova matka, moja sestra, bola vždy trochu iná. Už roky hovorila o tom, že niekto alebo niečo ich sleduje. Mysleli sme si, že to sú len paranoidné myšlienky, ale v ten posledný deň, keď Michal odišiel domov, zmizla. Nikdy sme ju už nevideli. Peter pocítil chlad, ktorý sa mu vkrádal do kostí. A ty si ju nehľadala? Nikto nič neurobil? Zuzana sa trpko usmiala. Hľadali sme, ale ona bola preč. Bez stopy, bez rozlúčky, nikto nám neveril. Otec sa z toho nikdy nespamätal a Michal si to vtedy vytesnil z pamäte. Bol príliš malý, ale ja som nikdy neprestala vedieť, čo sa stalo. Michal vie viac, než si myslí. Ten, kto jeho matku vzal, teraz hľadá jeho. Peter sa narovnal, jeho myseľ pracovala na plné obrátky. A prečo teraz? Prečo začali tie balíky prichádzať až teraz, po toľkých rokoch? Zuzana sa otočila a jej pohľad bol plný zúfalstva. Lebo on sa vrátil. Kým bol preč, bol v bezpečí. Ale tým, že sa sem vrátil, privolal naspäť toho, čo ho vždy sledoval. Aj vtedy, keď bol len chlapcom. Teraz ho nájde. Peter na chvíľu stuhol. Koho myslíte tým, on? Zuzana zašepkala sotva počuteľné slová. Ten, čo ťa vidí. Ten, čo vidí všetko. Keď sa Peter vrátil k Michalovi, našiel ho v hlbokom zamyslení nad fotoalbumom.
Peter sa usadil oproti nemu a podal mu šálku čaju, ktorú doniesol z kuchyne. Tvoja teta naznačila, že tvoja matka nezomrela prirodzene, ale zmizla. Spomínaš si na niečo z toho obdobia? Opýtal sa Peter jemne. Michal zavrel album a jeho ruky sa triasli. Pamätám si to leto, bolo zvláštne. Moja matka sa správala inak, ako by niečo tušila. Spomínam si, že ma v noci budila, hovorila mi, aby som sa nebál, že niečo bude čoskoro skončené. Ale nikdy mi nepovedala, čo to bolo. Peter prikývol, ale stále mal pocit, že kľúčové časti skladačky chýbajú. Zuzana tvrdí, že tvoja matka cítila, že ju niekto alebo niečo sleduje a teraz má ten niekto záujem o teba. Michal si pretrel čelo, ako by sa snažil vyhnať nejaké temné myšlienky. Ale prečo? Prečo práve ja? Peter chvíľu premýšľal. Možno niečo vieš? Možno si niečo videl ako dieťa, čo si už nespomínaš? Čokoľvek to bolo, je to spojené s tvojou matkou a jej zmiznutím. Musíme sa vrátiť k tomu, čo sa stalo v ten deň. V nasledujúcich dňoch sa Peter a Michal sústredili na pátranie v archívoch. Získali prístup k starým policajným záznamom, ktoré obsahovali správy o zmiznutiach v období, keď Michalova matka zmizla. Našli niekoľko prípadov z rovnakého obdobia, kedy ľudia záhadne zmizli bez stopy, podobne ako jeho matka. Každý z týchto prípadov sa odohral v rovnakom meste a v každom prípade sa obete pred zmiznutím sťažovali na pocit, že ich niekto sleduje. Zuzana sa však stala čoraz nepredvídateľnejšou. Raz sa u Michala objavila, tvrdila, že sa musí vrátiť tam, kde to všetko začalo, do starého rodinného domu, kde Michal naposledy strávil to osudné leto. Keď Peter a Michal dorazili k starému domu, dvere sa za nimi zavreli s ťažkým vrzgotom. Vzduch v dome bol chladný, ako by sa tu čas zastavil. Peter rozsvietil baterku a prešiel do starého obývacieho priestoru, kde na stene viseli ešte staršie fotografie. Na jednej z nich bola Michalova matka, usmievajúca sa s Michalom v náručí. Niečo v jej pohľade však Petra znepokojilo. Bolo v nej niečo skryté. Tu sa to všetko začalo, zašepkal Michal, stojac vedľa detektíva. V tomto dome som naposledy videl svoju matku. Peter sledoval jeho pohľad, keď Michal pristúpil k starému zrkadlu, ktoré viselo na stene. Pamätám si, že vždy hovorila, že v tomto zrkadle niečo vidí, niečo čo nikto iný nevidí. Peter pozrel na zrkadlo a pocítil zvláštny pocit, ako by to zrkadlo skutočne skrývalo nejaké tajomstvo. Keď sa pozrel lepšie, uvedomil si, že na jeho povrchu sú jemné stopy niekoho dotyku, ako keby sa ho niekto nedávno dotýkal. Zrazu z temného kúta domu sa ozval tichý hlas. Pamätáš si teraz? Príbeh sa dostáva do bodu, kde sa stretnú minulostné tajomstvá a prítomné nebezpečenstvo. Michal sa otočil prudko za hlasom, ktorý znel z temného kúta miestnosti. Peter stál okamžite v pozore, pripravený na najhoršie. Obaja sa pozreli do tmy, kde sa rysoval tieň. Pomaly vystúpila Zuzana, jej tvár zahalená v temnote, no hlas mala pevný a chladný. Pamätáš si teraz, Michal? Zopakovala, tento raz hlasnejšie. Michal cítil, ako sa mu hrôza rozlieva po tele. Niečo v ňom sa prebudilo. Zrkadlo, zašepkal. Vždy mi hovorila, že sa nemám pozerať do zrkadla, že tam niečo je. Zuzana sa pomaly priblížila. V zrkadle je ukryté tajomstvo, ktoré tvoja matka poznala. Vedela, že v ňom je niečo, čo ťa sleduje. A teraz je čas, aby si to aj ty pochopil. Peter pozrel na Zuzanu, potom na zrkadlo. Niečo ho v ňom začalo priťahovať, ako by to nebolo len obyčajné sklo, ale priechod do niečoho iného. V miestnosti zavládlo ticho, len šum listov z jesenného vetra za oknami. Čo je to za tajomstvo? Spýtal sa Peter. Jeho hlas takmer zanikol v znepokojujúcej atmosfére. Zuzana sa usmiala, ale jej úsmev bol desivý. Tvoja matka vedela, že niečo z iného sveta sleduje našu rodinu. Niečo, čo sa dokáže skryť v zrkadlách, v odrazoch. Bola blízko toho, aby pochopila, čo to je, ale zmizla skôr, než to mohla povedať. Michal sa zahľadil do zrkadla.
Jeho odraz bol rozmazaný, ako by sklo nebolo úplne čisté. Chceš povedať, že to... Sleduje mňa? Že to, čo je v zrkadle, ma celý čas pozoruje? Zuzana prikývla. A teraz, keď si sa sem vrátil, je čas, aby si zistil pravdu. Zrkadlo nie je len obyčajným zrkadlom. Je to spojenie s tým, čo ťa sleduje. Ten, čo ti posielal balíky, ťa už dlhšie pozoruje cez toto zrkadlo. A teraz, Michal, sa to musí ukončiť. Peter sa pozrel na zrkadlo a zamyslel sa. Ak je to spojenie, ako to môžeme zastaviť? Zuzana odpovedala tichým hlasom. Musíš sa postaviť svojmu strachu. Musíš vstúpiť do zrkadla a čeliť tomu, čo je na druhej strane. Len tak môžeš zastaviť prenasledovanie a uzavrieť kruh. Peter a Michal sa na seba pozreli, v tichu miestnosti visela váha rozhodnutia. Michal vedel, že ak nechá veci tak, prenasledovanie nikdy neskončí. Ale ak sa postaví tomu, čo je za zrkadlom, možno už nebude cesty späť. Musím to spraviť, zašepkal nakoniec Michal. Jeho hlas sa triasol, ale odhodlanie bolo jasné. Musím zistiť, čo je na druhej strane. Príbeh sa dostáva do vrcholnej fázy, kde sa Michal musí postaviť svojmu strachu a zistiť, čo je za zrkadlom. Michal stál pred zrkadlom, jeho odraz sa triasol, ako keby sklo dýchalo. Peter vedľa neho pevne stískal baterku. Jeho oči zízali na zrkadlo s rovnakou zmesou obáv a zvedavosti. Zuzana ticho sledovala oboch, ako by vedela, že čas sa blíži k záveru. Michal, zašepkala Zuzana, je to tvoje rozhodnutie. Buď to zastaviš teraz, alebo ťa to bude prenasledovať navždy. Michal sa nadýchol. Nezostáva mi nič iné, povedal ticho a natiahol ruku k zrkadlu. Keď sa jeho prsty dotkli studeného povrchu, pocítil zvláštny odpor, ako by bolo zrkadlo viac než len sklo. Na okamih mal pocit, že niečo z druhej strany jeho dotyk vníma. Zrkadlo sa začalo vlnieť, jeho odraz sa začal meniť. V tom okamihu Michal pochopil, že to nebolo len obyčajné zrkadlo. Bolo to okno do iného sveta, miesta, kde ho celý čas niečo sledovalo. Jeho srdce bilo ako zvon, ale bol odhodlaný. Zrazu zrkadlo prasklo, ale namiesto toho, aby sa rozbilo, Michala pohltila temnota. Peter sa snažil zakričať, ale zvuk zanikol v tom prázdne. Zuzana zareagovala rýchlo a chytila Petra za ruku. Je to jeho boj, povedala pevne. Musíme mu veriť. Vo chvíli, keď Michal zmizol za zrkadlom, ocitol sa na zvláštnom tichom mieste. Vzduch bol hustý, no číry, a všetko okolo neho bolo zahalené jemnou hmlou. A potom ho uvidel. Postava, ktorá ho celý čas sledovala. Vysoká, s tvárou skrytou v tieňoch. Kto si? Opýtal sa Michal. Jeho hlas znel dutým ozvenom v prázdnom priestore. Postava sa usmiala, ale ten úsmev bol neprirodzený, ako by ho nikdy nepoužívala. Som to, čo ťa vždy pozorovalo, povedala. Som ten, kto vidí všetko, čo sa skrýva v temnote. Michal cítil, že strach sa ho zmocňuje, ale postavil sa tomu. Prečo si ma sledoval? Čo odo mňa chceš? Postava naklonila hlavu na stranu, ako by premýšľala. Ty si kľúč. Tvoja rodina ma poznala, tvoja matka bola blízko toho, aby ma zastavila. Ale teraz si ty ten, kto musí urobiť posledný krok. Michal si uvedomil, že to bolo na ňom. Musel ukončiť tento cyklus, aby sa mohol vrátiť. Pozrel sa na postavu s odhodlaním v očiach. To skončí teraz. V tom momente, akoby na jeho slová, prišla svetelná žiara, ktorá pohltila postavu aj celé to zvláštne miesto. Michal cítil, ako jeho telo začína byť ľahšie a potom temnota zmizla. Michal sa prebral späť v dome, ležiac na zemi pred rozbitým zrkadlom. Peter a Zuzana stáli nad ním, obaja so zmesou úľavy a zvedavosti. Zrkadlo bolo roztrieštené na tisíc kúskov, ale pocit prenasledovania zmizol. Je koniec? Zašepkal Michal. V jeho hlase bolo počuť úľavu. Vedel, že tajomstvo, ktoré ho prenasledovalo celé tie roky, bolo navždy uzavreté. Peter mu pomohol postaviť sa. Myslím, že už nebudeš dostávať žiadne ďalšie balíky, povedal s miernym úsmevom. Michal sa usmial späť. Nie, už nie. Príbeh sa uzatvára, prenasledovanie sa skončilo a Michal je konečne voľný.
Temné tajomstvá, ktoré ho obklopovali, boli navždy zničené spolu s rozbitým zrkadlom.